Semperit predstavuje letnú vysokorýchlostnú pneumatiku Speedlife 2. Pneumatika Speedlife 2 sa vyrába vo dvoch vyhotoveniach, tak pre osobné vozidlá, ako aj pre vozidlá SUV. Vývojovým cieľom pri pneumatike Speedlife 2 je dosiahnutie vyváženého výkonu. Preto boli pri vývoji pneumatiky posudzované všetky výkonnostné požiadavky zákazníkov a jednotlivé parametre boli zlepšované krok za krokom. Prvou úlohou bolo dosiahnutie výborného držania priameho smeru. Veľmi vysoká tuhosť strednej časti znižuje deformáciu dezénu. Prínosom pre vodičov je vysoká presnosť riadenia vďaka okamžitému prenosu sily. Ďalšou úlohou je zlepšenie ovládateľnosti automobilu v nečakaných a nebezpečných situáciách. Zväčšenie kontaktnej plochy umožňuje lepší prenos bočných síl. Výsledkom je bezpečnejší handling v krízových situáciách. Smerovo orientované drážky umožňujú rýchlejšie prúdenie vody v kontaktnej ploche. Pri jazde na mokrom povrchu tak vozidlo získa veľmi dobrú stabilitu jazdy. Zníženie deformácie blokov dezénu zlepšuje prenos brzdných síl a prínosom je i kratšia brzdná dráha na suchom povrchu. Vysoký počet hrán sa vďaka veľkému množstvu ramenných blokov efektívne zarezáva do vodného filmu. Výsledkom je kratšia brzdná dráha na mokrej vozovke. Pneumatika Speedlife 2 má výbornú životnosť, vysokoekonomickú prevádzku a zároveň prináša vysokú mieru bezpečnosti pri prejazde zákrutov. Pri letnej pneumatike Speedlife 2 boli v dezéne umiestnené dva nové indikátory. Semperit Performance Indicator SPI ukazuje kritickú hĺbku dezénu a prináša dôležitú informáciu, kedy je správny čas na výmenu pneumatík. Indikátor nepravidelného opotrebovania SAI upozorňuje na možné nesprávne nastavenie nápravy. So znižujúcou sa hĺbkou dezénu sa mení aj hodnota indikátora SPI. Pri dosiahnutí hĺbky 3 mm dôjde k zmene z VET plus na VET minus. Pri hĺbke 1,9 mm sa indikátor SPI zmení z Dry plus na Dry minus. Indikátor SPI podstatne zvyšuje bezpečnosť. Indikátor nepravidelného opotrebovania SAI ukazuje nesprávne nastavenie geometrie kolesa. Nesprávne nastavenie nápravy sa prejaví v nepravidelnom opotrebovaní indikátora SAI. Indikátor SAI tak zlepšuje ekonomickosť prevádzky. Letná vysokorýchlostná pneumatika od Semperitu to je Speedlife 2.